No, tak umývam kolo pekne si ho. Iný prístup nemám, takže tak si umývam kolo na ubytovni a pekne. Budete sa potom podívať. Kolo po 3 dňoch, no, zasraté celé, úplne. Takže to vám zrobiť trošku takú menšiu údržbičku. No, nemám kameru, takže ja neviem, to vidíte sami, že to musíme čistiť tu takým štýlom. Takže je to také trošku, jak sa povie, na kolene, no, nemám kde ju dať tú kameru. Alebo nemám kameru, takže nemôžu vám to presne ukázať, jak to vypadá, no.